Čau YouTube, toto je náš druhý let's play, som tu s Adamom, Čau, čau. s Fifom Čaute. a ja, Dončelic. No, tak ja môžem ísť na to. Čakaj, si vyrobím krompa. Nepôjdeme, asi niečo poviem postava, nie? Čakaj, si vyrobím meč. Dobre, skoro som zapol do lavy. Ty si v tom nedru, Filip? No, Aha, železo. Ježiš, Pavlo. Mám enchantnuté Dobre. brnko. Zmýšľam, že pôjdem ešte pozerať do jaskyne alebo kde. To... A čo potrebuješ? Tak surovín máme teraz akože dosť. Ja asi ani nič, no. tam máš ty zombík. Ale asi pôjdem na drevo. Budete. Fakle. Zober troška podlahy. Počkaj, pozriem na záhradku. Ty zahradník. No. Akože mám ešte našu skryšu alebo dačo, čo to neviem. Style. To nebude nejaký zombík. Nie. Tak. Idem na zombíku, idem si spraviť nejaký level, však mám 0. Haha, ja mám level 3. Ha. Strašne veľký level. Zarábim, že keby máš level neviem koľko. Haha. No. Takže ma ty Čak, hajzli tak treba. nezabijú. Ty si pán, však asi že nahrávam, nie? Do pekla. Zabijú ťa. Davíš, že koľko mi to bude dlho dáva na YouTube. A celkom máte dobrý signál. A tak v tom bubne on to neukazuje presne. Filip, už si ich našiel? Mám jeden level. Dobre, takže... Adam by si mohol ísť na piesok, alebo na drevo, alebo na čo. Dobre, vyberem si veci. Piesok, Mám 2 kameň. level, asi pôjdem potom niečo enchantnúť. Ty kokos, mi zo zombíka vypadlo železo. No, Portni ma k tebe. Aby si mu ho ukradol, jak ja v diamanty. creeper. Nie, nechcem ukradnúť, ja chcem. Joj, že ho Niečo. nevybuchni. Niekedy ho dám na 3, ale niekedy na 4. Ježiš, tieto kaktusy, kde je východ z nich? Mám taký pocit, že tam žiadny není. Že to v tom videu bude vidieť, lebo je tma. Lukostrelec! Skeleťák. A kaktus ho zabil. Tak, mám 3 level. Asi pôjdem vyrobiť meč diamantový. Alebo krompáč. Kámo, 3 creeperovia. Potrebujem posíliť. 4, 5, 6, Pane Bože. Čiže som tam maral. Ty kokos, ale ich tu je. Tak ja ideme radšej preč. Ja som zdrhol už. Kurí. Ja, to čo ma zabíja. Pavúk, kurňa. Si daj meč. Hej, ja mám lopatu najlepšie. Už nám A vajce melóny môžu po ňom rastú nám. No pekne ťa Možno sa mi zabili. už na jedno. Beriem si diamanty. Spravíme si mečík. Ježiš, furt robím vždycky lopatu.
Aaaa, Nikto ničo. ty kokos. 2 srdiečka mi ostali, ktoré ma tí zombici zabili. A ja nemám pamäť, jak sa sem naspäť. Žiadneho si ešte nenašiel? A čo hľadáte? Kokos, ohnivého ten dýla. ghost padol do lavy. Dýli na ohnivého. On dáva Na čo? tú tyčku zlatú. Na čo vám to je na elixíry? Ty veľa, on mi to asi nedá. Potrebujem. Ten ghost, on padol do lavy. Do A kurník už po mne strieľa. No nevadí. Ale pôjdem asi na suroviny. A je tu aj enchant level, ja aj tam dole je to. No dole je. To. Ale ešte mi nie ten... Také levelíky by sa zíš. Kde nájdem... Brnenie. Už to asi nie je. Neviem. Martin, teleportuj ma k sebe. Rýchlo, please. Tak cičnem železo. Chytro. Máš ho portnúť k sebe? Druhý Tak ho ghost. zabijú. Chod na keľu. Daj si tam set homeač už. Díky Martin. Ja ma zachránil. Idem na tie nejaké suroviny. Ako za to... Ty záchrana. Sme to reálne vykopali. Idem na zombov. Sakra, kaktusy. Kus. To nás to furt zabíja. No poďte zombov. Skeleťák. Kostlivec. Ja vy, kde ich máte? Ja som dade v prdeli. Ja som v jaskinke. Tu máme všetky Okej. spodného železa. Portnite ma k sebe takto. No pekne, mám iba 13 faklí. No, príjmi to pá. Pár si ich zoberiem. Daj to pá. To here. Počkám. Ticho. Nepotrebujete kvietky? Zafarbíme Oho, ovce. jaká náhoda, som našiel zlato. Keď tu iba tak vykopiem kameň a tam je zlato. Máš Ops. šťastie, ak neviem čo a ja tam toto. Ja idem len zo pár diamantov, tu čo je zač. Blbosť. Dajte My už noc. nemáme fakle? Mám iba Kde sú 13 faklí. Tu tak už je rozsvietené. Ja mám 21. No dobre, idem vyrobiť znovu. Neviem koľko Ale mi... však máš X-ray, na čo ti to je? Našiel som drevo. Ale nemám sekeru. To je problém. Nehovor. Drevo. Ty drevo. Som bytý jak to drevo. Ako zlato železo máme fakticky. To budeš strihať, alebo to bude celé také isté dlhé? To bude dlhé. Lebo to sú let's play. Ja to kto bude pozerať? Ako? To kto bude pozerať? Však má. Našiel som korán. Kasce. Držubu. Karasa. Prečo to nemôžem... Ježiš, to bolo sila. Položiť fakulu. Dobre, vyrobil som 4x64 fakiel. Tak málo. Kamo, ja to koľko tu je tých prasát? Pozabíjajú tie bravčové meso, to dáva najviac. Snažím sa Ako držať pod to si stromy. najedlo. Však ale to je čirou náhodou, ja som chcel ísť na zombíkov. Konečne taký rozumný človek. Prasa na strome, to som ešte nevidel. Čo? Aha, tam je tá baňa. No, prasa na strome bývala, alebo aj bugnuté. Prasa je niekedy.
Mám 5 mesí. Isto normálne, neviem, tým šibe. Zase sú. Tu je voda. Toto mi dalo Počkaj ma, mesko. Marček. Martin, počkaj ma, že už idem za tebou. Nečakaj ho. Ja to slyšel. A to čo si Čech? A chobotnice. Oho. Ja mám kulanice. šťastie. Železo. Že mám... Martin, počkaj ma. Mám atrament, mám atrament. Ja som teraz tých Ty ma vidíš, že ja teba nie, to čo je za blbosť. Mám atrament, mám Martin, atrament. ja ťa dostanem. Aha, železo ďalšie. Ja ťa dostanem. Martin, je zapnuté PvPčko? Nie. Čo, chceš zabiť? No, no ma nečaká. Hajzel. Jajde. Chlapci. Som ťa videl, už som ťa videl. Či to si nebol ty? Niečo, nejaké zvieratko chcem zabiť, mám. Á, to bol zombík. Á, kostlivec. Ježiš, tam bol Protnime slizák. teba. Jak som nebol slepý. Slizák, to tu chodí. No, baňa Hanu. Bud? Ja som asi slepý. Behám kade tade, ale nemám pamäťa, kde som. Ako sa mám protnúť do dediny? Martin? A mňa to tam nebaví, som si tam sadol a reklama hneď bola tu. Nevybuchne, Martin. no, čo je? Ja som sa dostal do hentej bane. Čo? Do tej, čo si ty vykopal, tú veľkú. Odkiaľ? Oni sú normálne A ja som prepojené. akýsi bani. Ja som ani neviem, že kam idem a zrazu som sa ocitol v hentej bani. Ja som v bani. Protente maku. Tu som bol. Kedy si dávno. Here Adam do 98, poprosím. Už to píšeš, už to vidím, už to počujem, už to cítim. Už cítim, ako ma cuca do bane. A už som v bani. Pohlie. Mám také čudný pocit, že počujem lávu pod nami. Ja nič neočujem. Nechcete mi dať niekto krompáč? Ja mám iba jeden krompáč. Ja mám len dva. Chcem moje železo. Chcem moje železo. Podo mňou. Tu pod typako, kde si? Aha, paňu som našli. Ja to ste vy našli. Wow, veď ale to sú všade diery, to čo ste tu porobili. Kde sú zombici? Ideme nájsť zombie spawn. Ja som našiel už niekde spider. Spawn. Ty si v zlatom brnení? To je začiatok. Ako sa mám dostať na spawn? Normálne. To musíš nájsť. Máš dolu. Ako? Či si v tom našom dole? Lebo aj ja. No, idem akorát hore. Čo ma? Ako sa dostať na spawn? Ja do pice železo, čo som nakopal aj zlato. Dobre, poďme ma k sebe, do dediny. Dobre. Tu máš mesko, chytaj. Počkaj. Stač spiatočku. Ja mám... Ja 6. A mám luk. No to mi vypadlo z toho lukostrelca. Zom. Máme tých surovín. Ale akože... Troška menšie čísla by mohli v tom enchant skákať. Však je, lebo je tam veľa toho, no. Neviem, či nie je tam minimálny 7 level. No, to je super. Ja mám level 6. Ja mám jeden.
Ja som Ide. videl si enchant meč, či enchant table. Čo si jak hlúpy? Beha tu. Á. Ostrosť On je jedna má hlúpy. meč. Krompáč. Môžeš si zobrať ten ničiteľnosť 3, efektívnosť 4? Je tu diamantový? Hej, Môže ho rozbiť. neboj sa, iba ho hodím do lávy. Portni ma k sebe. Čaká, však ja tu skočím teraz. Však aj ja chcem kopať. Aha, veď tu máš na skaly, to viem, ak sa to je riadna technika. Martin, portni ma aj mňa, tebe. Lebo však Nie, zabudol. Kde je baňa? Kde je baňa? Kde je baňa? Nevidím Kde na je tú klavesnicu ani hovno. Kde je baňa? Kde je Baňa baňa? však pod zemi. A kde konkrétne? Však tam, kde enchant, no, tam dole. Aha, to je naša chatka. Aha, Ešte nič tam není stále, ja neviem, čo tam dáme. To môže byť môj dom. Ja som sa natrápil. Na jeho dom? No, na tú chatku, ale určite, ešte neviem. Latina, čo robíš? Juhu, Enderman. Keď ste nespravili level. Ja ho dostanem. Ja te dostanem. Dobre. Ideme do bane. Môžeme hádam aj končiť. Á, Tak, Potom. čaute, čaute, pán čaute. Ender.